pán primátor, že najjednoduchšia cesta bola použiť slovo nesúhlasím so zariadením, teda zariadenia na likvidáciu odpadov, pretože tu máme spaľovňu nebezpečných odpadov ASA, Kyselské Nové Mesto je v kotline, sú tu zlé rozptylové podmienky. Nikto z ministerstva životného prostredia by nebol proste vás ani nútil, ani vám ponúkal tieto veci, takže naozaj my sme mohli byť ušetrení všetkých týchto vecí, aj peňazí, aj času, lebo sme naozaj vynaložili veľké úsilie na to, aby to mohlo byť tak, ako to je teraz. Ďakujem pekne. Momentiček, ešte tu miesto slovíčka súhlasím, malo byť slovo nesúhlasím, pán primátor. A to naozaj ste mali urobiť v mene všetkých obyvateľov nášho mesta. Ďakujem pekne. To, čo tam bolo napísané, tak to je presne to, čo ste teraz povedali. Pretože tam bolo súhlasím pod podmienkou, že to nebude ničom zasahovať do životného prostredia. Nech si to prekrúcate ako chcete. Nič to na tom fakte nezmení. Navrhujem, aby sme túto tému už končili a šli. Ste mali vystúpenie potom. Je tam písomný návrh na uznesenie. Je tu teda takýto návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo zaväzuje vedenie mesta pripraviť detailnú právnu analýzu prípadu spaľovne ASA a nasledujúce právne úkony tak, aby hájili záujmy občanov v súlade s výsledkom referenda o zariadení Blowdeck. Neviem, aký to má súvis, pán poslanec. Ja to vysvetlím, pokúsim sa to teda vysvetliť. Môžeme si teraz povedať, už potom ako pán Kubík teda prezentoval stanovisko firmy KO Energetika, že tento boj je zdá sa vyhratý, ale práve by sme mali teraz pozerať na ten odkaz, ktorý nám nechali občania a ten bol jasný. Asi všetci ľudia tak podvedome tušia, že ten Blowdeck je menšie, teda je to zariadenie, ktoré sa podiela na znečistení ovzdušia u nás v meste menším podielom, ako je tá spaľovňa, ktorá je dole, tá spaľovňa ASI. Preto musíme nejakým spôsobom prihliadať na ten odkaz, ktorý nám ľudia dali a musíme sa pustiť aj do tejto asi náročnejšej úlohy, ale musíme započať prvé kroky. Toto by mal byť jeden z prvých krokov, že mesto by si malo dať vypracovať detailnú právnu analýzu celého prípadu a ponúklo nejaké buď právne oddelenie naše, alebo nejaké externé, ak nemáme dostačujúce kapacity právne, že by nám dali nejakú právnu analýzu, ktoré výsledkom by bol nejaký súhrn možno, že potenciálnych krokov, ktoré by sme mohli urobiť, ak by sme chceli hájiť záujmy občanov a teda vieme, aký je ich názor na spaľovne a podobné zariadenia nebezpečné v našom meste. Takže toľko na vysvetlenie toho písomného návrhu na uznesenie. Ďakujem. Musí to mať nejakú hlavu a petu, ten návrh na uznesenie. V tejto podobe to... Ja dovolíte, v mojej faktické by som to trošku usmeril. Ďakujem. Aj včera na podnet občanov som bol od večera od 18. do 22. hodiny dvakrát v tomto zariadení, kedy sme zasa zistili v skutočnosti, že majú tam naskladané nebezpečné materiály, ktoré sú tam uložené voľne, prší do nich, fúka na ne. Hneď som si našiel na internete spôsob uskladnenia, tak toto je maximálne nevyhovujúci stav. A nebudem to ani už ďalej rozoberať, jednoducho bol som tam 4 hodiny aj s kolegami, s pánom Janikom, s pánom Gerhátom, prizvali sme políciu, prizvali sme odbor životného prostredia zo Žiliny, pohotovosť 24 hodinovú, máme urobené zápisy, máme urobené podania, máme urobenú foto aj videodokumentáciu. Táto ASA to tam robia jednoducho ako balasy a nedodržiavajú základné hygienické predpisy a bezpečnostné hlavne, pretože tam sa jedná o vysokotoxický a nebezpečný odpad. A preto ja takisto na základe tohto podania na uznesenie by som chcel vyzvať mesto, aby sa začalo tejto spaľovni veľmi úzko venovať a nech poverí
pravidelné kontroly a jednoducho aj prehodnotenie celého zámeru, že či vôbec oni môžu v otvorených kontajneroch, ja viem, že nemôžu skladovať takto nahromadený materiál, do ktorého prší. To sú lieky, liečiva, je to chémia, ktoré sa s dažďovou vodou, ktorú mám nafotenú, zmiešajú a potom vytekajú z kontajnera do zeme. Je to veľmi nebezpečný paradox, ktorý sa nám môže všetkým vyplatiť a ako sme už zabojovali teraz, ja si myslím, že naozaj žijeme tu všetci a jedná sa po všetkých nás. Spolupráci s vami a s tou dokumentáciou, ktorú teda máte k dispozícii, že sme dali akýsi podnet na životné prostredie a teda týmto spôsobom my ako občania a ja ako poslanec som tento podnet už podal, ale myslím si, že keď ho podá vedenie mesta, že to bude mať ešte veľmi rád za myšľa. Takže, neviem, v tejto formulácii ja by som určite niečo urobíme v spolupráci, že pripravíme akýsi podnet na príslušné úrady, aby teda sa týmto celkom vážne zapodievali. Dobre, tak z toho uznesenia by som teda navrhoval nejakým spôsobom vylúčiť ten blowback a iba tak, končilo by to tým, že pripraviť tú právnu analýzu, aby jednoducho, že mesto zaviadzujeme podniknúť kroky voči... Nie, ale odbornú právnu analýzu. Čo myslíte právnu analýzu? Či to je oprávnenie zriadené alebo niečo takého? Akým spôsobom by mohlo mesto postupovať tak, aby hájilo záujmy občanov? Ja si myslím, že to je... Máme také podnety, ktoré teda sú zjavným porušením, jak to si... Samozrejme, ale... Aby sme mali nejaký papier v konečnej ruke, ja preto som dal ten návrh na uznesenie, aby sme mali nejaký výsledok hmatateľný. Do nejakého... Nejaké kontrolu, urobiť nejakú analýzu, čo vôbec, kde sú naše možnosti ako mesta vôbec. Čo máme možné podnikať v tejto veci? Aby sme sa zišli následne, pripravíme tento podnet a posunieme ho teda úradom, ktoré ako si zavolí. Nemôžeme to len tak sa vycúcať nejaké... Môžeme zasahovať do zasahovať. Ak máme takéto... Ja nepotrebujem na to ani uznesenie. Ja veľmi rád v tomto prípade, ak dochádza k ohrozeniu nejakého zdravia a životného prostredia, veľmi rád, ak to podnet ako zamestnanec. Jasné, ale to uznesenie aj kvôli tomu, aby sme mali aj ostatní aj poslanci, aj ľudia, aby sme mali nejaké mandateľné veci, nejaké analýzy, ktoré budú naozaj napísané niekde. Ako je pekné, že to sa nejedná o právnu analýzu. Skúsme takto. Mestské zastupiteľstvo zaväzuje vedenia mesta pripraviť neprávnu, ale analýzu stavu prevádzky ASA. A treba ich preveriť všetkými úradmi. Z pohľadu platných noriem a právnych predpisov. No samozrejme, ale s prihľadaním na to, že naozaj ľudia ju túto prevádzku nechcú. Aby sa mesto pozeralo na prípad, že chceme to naozaj zrušiť. Čo sa dá v tejto veci robiť? Nie, urobiť analýzu je jedna vec, ale urobiť niečo, nejakú takú, je to svojím spôsobom aj právna analýza, alebo to bude nejaký súhrn právnych krokov, ktoré by sa dali podnikať v prípade, že by sme naozaj chceli ísť cestou zrušenia takéto prevádzky ASA. Ja by som ako podporil ten návrh pána Kapčíka, lebo tá právna analýza by mohla viesť k tomu, aby sa vytvorili právne kroky, našlo právne riešenie na zrušenie prevádzky. Právna analýza nie je zrušená. Skúsme tak, teda mestské zastupiteľstvo záväzuje vedenie mesta pripraviť analýzu stavu prevádzky s cieľom pripraviť
právne kroky na odstránenie teda nedostatku. Zastaviť prevádzku, ja nechcem nikoho zastávať, ale vlastne na cieľ, ak z toho vyplynú, z tých zistení, také skutočnosti, o ktoré sa môžeme oprieť, môžeme sa usilovať aj zastaviť prevádzku. A nemôžem a priori povedať, že ideme urobiť zastavenie prevádzky. To je jednoducho takéto... Ale o to má byť právna analýza. Že urobiť právnu analýzu, aby ak z toho vyplynie, z tejto analýzy niečo také vyplynie, tak teda... Ak budú nejaké možné kroky, bude sa podľa nej postupovať. Takže o tom je to, že urobiť tú analýzu. Môže zistenie Nemôže zistenie porušenia. Celkovú analýzu, nielen aj bez porušenia. celkové analýzy sa musí všetko zistiť. Celkové Ale analýzy. aj bez porušenia, či máme nejakú možnosť ako mesto ukončiť zmluvu s ASou a vzdať sa... Nemáme zásov žiadnu zmluvu, prosím, nemám to stať. Ja neviem ako mesto, napríklad životné prostredie, tie firmy, ktoré tam figurujú, vlastníci a teda nejaké viacstranné rokovania, či sa dajú vytvoriť za týmto účelom, či vôbec existujú nejaké spôsoby. Na to je tá analýza. Tá právna analýza. Právna analýza môže mať záver taký, že my dáme návrh príslušnému orgánu. No tak samozrejme, že to je výsledkom. Ale to je tá potom je návrh, že treba... Ja vám toto aj v tej vašej podobe, čo si z toho Spravíme. dávam hlasovanie návrhu pána Pačíka. Termín. Termín je 15 dní, to je nezmysel. Budúceho zastupiteľa. Ale nie do budúceho, však budúce za chvíľu. Takže za mesiac. Dajme tomu... Čo je skôr? Čo to? Je to pravda, že budeme mať skôr zastupiteľstvo ohľadom nejakej... Nie, 11. júna. 11. júna bude zastupiteľ. No ale takú predbežnú analýzu, to nie je problém. Do septembra, to je... Ale to je Sa bude dať. nejakú predbežnú analýzu, ja neviem, ako úplne detailný materiál. No tak dajte do 11. júna. Dajme do budúceho zastupiteľstva, pokiaľ sa to nestihne, tak do toho jedného mesiaca. Lebo tam treba sa tomu naozaj venovať, zistiť celú chronológiu, ako bola zriadená, aké sú tam súhlasy, čo ďalej vlastne, takže treba sa vlastne tomu venovať podrobne a je to rozhodná právna. Termín budúce zastupiteľstvo bude sa musieť vysvetliť prečo. Dávam hlasovanie predloženom návrhu. Prosím ťa, ešte jednu technickú záležitosť. Bolo by dobre, keby bolo vidno, ako poslanci hlasujú. Nie to dáte vo vidno. Všetci hlasujú za. Dávam 15 minútovú prestávku.